Milo Urban, živý bič. Časť 2. Adam Hlavaj Kapitola 6 Ušlo tak do Vianoc a o Hlavajovi nebolo počuť nič. Zmizol, zapadol kdesi, ako by sa bola zem nad ním zavrela. Darmo kúrňava striehol, darmo nazeral večerami do okien, Hlavaja vystriehnúť nemohol ani dozvedieť sa o ňom. Len horár hrubiak videl ho raz ísť starou bučinou a žandári prišli mu na stopu v lazuchách u akejsi tetky. Keď však prišli k nej, hlava ja tam už nebolo. Jeho tetka ani v dlhých ťahačkách nevedela povedať nič bližšieho, lenže si vzal slaniny a chleba a odišiel si hore cestou. Potom niekoľko razy bol u koreňov. Dlho držiaval malého Adama na kolenách na súmraku odchádzal a okrem koreňovcov nevedel o tom vôbec nik. Sám kramár, známy svojou močanlivosťou, dozvedel sa o tom často až po týždni, ale usmial sa len významne, lebo on vedel o Hlavajovi najviac. A nakoniec v nedeľu pred samými Vianocami bol v krčme na jednej z väčších kopaníc, patriacej klazuchám. Tu si posedel, poštval trošku chlapov a zmizol zas ani gáfor. Zima bola mierna, bez väčších mrazov, snehu veľa nebolo a kde bol, bol ubitý. Žandári prešli niekoľkokrát lesmi po Pírsko, ale stôp, na ktoré sa tak spoliehali, nenašli. Len čo sa namáčali poriadne a vynadali okolickému, ktorý ich ustavične počťúval. Niekoľko výstupov s ním mal i Kúrňava, potešujúc ho slovami. Počkajte, pán notár, nech len prídu mrazy. A naozaj, začiatkom januára uderili silné mrazy, predmety pod holým nebom pokryli sa inovaťou, rieky zatiahli ľadom a sneh v poludnejších lúčoch slnka jagal sa iskrivým chvením drobných ľadových perál. Za rána a k večeru ležali na ňom dlhé, Modré tône predmetov a rúžový nádych vychodiaceho alebo zapadajúceho slnka, v ktorom kraj podobal sa vianočným pohľadniciam. Dym stlpovite, rovno vznášal sa k jasnej oblohe, okná sa zaťahovali ľadovými kvetmi. Mesiac, vychodiaci z bielej pary nad riekami, cvenžal skoro čistotou v polovici svojej cesty a pod ním strechy, stiahované ukrutnou silou mrazu, práskali. Bolo čuť splašených psov, ako brechali časom, úrivkovite, krátko, bolo vidno ľudí, ako sa ponáhľali, keď šli niekde, dých hneď pri ústach menil sa v paru a sneh vrzgal pod nohami. Raz takého odpoludnia vybral sa kramár po slamu do humna. V tej čiastke rástok gazdovia mali humná stavané osobite pri vode. Boli to humná, kde sa držiavala výlučne len prebytočná potrava, preto, keď gazdovia potrebovali slamu, museli ju otiaľ nosiť. Kramár s povrazom na pleci ako si pozorne obišiel humno, zahľadel sa k potoku, ktorý tu celkom odbočil od rástok, odháčkoval dvierka a vošiel dnu. Tam zastal, ponačúval, potom vošiel do záčina a dvakrát prenikavé zakašľal. Na ten znak seno v kúte sa odhrnulo a z dola odkiaľ si vyšiel Adam Hlavaj. Čo je? Pýtal sa, vystierajúc ramená. Zima, odvetil kramár, dobrácky žmurkajúc hustým obočím. Poď sa zahriať do izby. Prejdem. Prebehneš okolo plota rovno do dvora. Nik ťa nezbadá. A dodal. Všade myslia, že si v písku. Hlavaj pomohol kramárovi nabrať slamy a sviazať ju povrazom. Keď boli hotoví, opýtal sa. Je doma vaša žena? Nie, odvetil kramár, odišla kdesi ísť s praslicou. Neveríš ženám, čo? Usmial sa. Nie, veru. Mojej starej nemáš sa čo báť, ubezpečoval ho. Tá, keď treba, vie močať. Vyšli z humna a hlavaj opatrne poza plot prebehol do kramárovho dvora tam skočil pod kôlňu a do siene. Nezbadal nič podozrivé. Ozaj, čo je zilčičkou? Pýtal sa kramára, vstupujúceho za ním. Tá už dávno prišla. Nevedeli si z ňou rady i pustili ju domov. Ale mne sa osoba nepozdáva. Čože? Čo sa vrátila, je ešte divšia, než bola. Tá bláznie od žiaľu. Kramár doniesol z kapusty a zemiakov misu. Jedz, ponúkal hlavaja. Dosť sa veru nahladuješ. Hlavaj sa nedal dvakrát núkať. Bol hladný sťavlk i najedol sa. Keď odkladal lyžicu, riekol. Len keby zima prešla. Takto sa nedá nič robiť. Každý je rád, keď môže v teple sedieť. I môjho Adama som už dávno nevidel, doložil. Dočkáš sa, dočkáš, potešoval ho kramár. Január je už tu, ešte február a v marci už bude teplejšie, sneh pôjde dolu. Ten sneh na nič hodný, odplúl si hlavaj. Čože mieniš? Uvidíme ešte. Potom povedal. Ani by ste neverili, ako ma ruky svrbia. Kramár sa dobrodušne zasmiel. Byl bys, čo? Hej. Niekoho. I ja, povedal kramár zníženým, zlovestným hlasom. Niekedy, vieš, tak mi ich čosi dvíha, ako by ani moje neboli. Tú bezočivosť, tie krivdy keď vidím, tie svinstvá všelijaké. Tie ropuchy panské, naduté. Ej, schlípnu, počkajte. Zakúrime im. A hlavajovi zahrali v očiach zlé plamienky. Nevedel ešte ako, ale cítil. Cítil, kde si vo vzduchu tú výchricu a vedel, že musí prísť. Tušil ju podvedome, ako zver tuší nastávajúce zemetrasenie alebo blížiaci sa oheň. Kramár hľadel na hlavaja a tešil sa. Hlavajová odbojnosť, to, že zutekal z fronty, naplňovala ho obdivom. Keby mu hlavaj bol povedal, aby šiel s ním, kramár bez váhania bol by sa sobral a šiel, hoci mu už päť krížikov tlačilo chrbát. Hlavajové slová pôsobili na neho ako bič, vyvolávali zvláštny druh bolesti, ktorá príjemne šteklila a rozčuľovala človeka. Opájali. Zdalo sa, že za každým jeho slovom sú bodky, vyplnené krajšou budúcnosťou, nový svet, do ktorého len on môže voviesť. Potom sa zahovorili o rástokách. Hlad bude, vravel kramár. Už teraz poda jedným dochodí, hoci je ešte len zima. U koreňov neviem, čo si do jary počnú. Zbadal som to už pred Vianocami, spomenul hlavaj. To moje chlapča je im tam, aký ste na ťarchu, staral sa. Kázal som im, aby zaorali z môjho, čo môžu. Keď to? Ktože? Čertovská robota. Zahromžil hlavaj. Zamysleli sa a mlčali dosť dlho. Potom hlavaj odrazu sa strhol. Pušku by som potreboval, povedal. Pušku? Na čo? Zadivil sa kramár. Nemôžem takto ustavične chodiť do dediny, vysvetľoval hlavaj, lebo skôr neskôr ma tu privrznú. Keď človek pušku má, zaobíde sa i bez dediny. Ale horár. Bude ťa považovať za pytliaka. Podúriš ho proti sebe. Dám si pozor. A hrubiak je dobrý chlap z krvi. Keby mu na pety nestúpali. Pôjdem celkom do vrchu. Nuž, Kramár chcel práve hovoriť o puške, keď v pitvore čosi vrzglo. Len čo mal hlavaj času skočiť za pec a zatiahnuť sa šatstvom, vošiel do izby kúrňava. Pochválen. Na veky amen, odvetil mu kramár, nedôverčivé pozrúc na neho. Zišlo mu na um popisovanie dobytka i zamračil sa. Ale kúrňava, ktorý odvtedy s kramárom nehovoril, sadol si na lavicu, rovno oproti kútu za pecov, ako by s kramárom bol v najlepšom kamarátstve. Uškeril sa na neho a dôverne sa ho opýtal. Ako sa tu máte? Čo chce pľuhavstvo, myslel si kramár, ktorý kúrňavu najradšej by bol chytil pod krk, zatriasol ním a vyhodil ho von. Bojazlive pozrel za pec do kúta, potom na kúrňavu, ale keď nezbadal nič podozrivé, ľahostajne odvetil. Dobre. Kúrňavovi lavica bola vysoká, nohy mu z nej vyseli, preto zakýval nimi, podoprel dlaňami hlavu a usmievajúc sa, hľadel priamo do kúta za pec. Kramár trpol. Kúrňava odrazu obrátil sa celým telom k nemu, prehodil nohy na kríž a začal. Ozaj, neviete vy nič o hlavajovi. Neviem, snažil sa povedať kramár čo najprirodzenejším hlasom. Prečo sa pýtaš? Tak len, kúrňava na to. Kde sa mohol dieť tak odrazu? Sved je veľký, usmial sa kramár. Bači ho da, kde nešťastie nezašlo. Ach, hlavaj sa tak ľahko nedá. Myslíte? Kramár však hodil po ňom takým strašným pohľadom, že Kúrňavovi až mráz po chrbte prešiel. Myslím, povedal, zmrviac to slovo medzi zubami. Sedeli potom dosť dlho bez slova. Kúrňava klepal prstom po lavici a Kramára chytali zlosti, že sa neberie v peklo. Ale Kúrňava k odchodu sa nemal. Po chvíli začal znova dojedať. Ja vám neverím, usmieval sa lišiacky na kramára, vy viete, kde je hlavaj. Neviem, bránil sa kramár. Ako môžem vedieť? No, no. Ja viem, že vy viete. A znova sa zahľadel do kúta. Ale kramár mal už toho pokrk. Vyskočil, zastal pred kúrňavom a len len, že ho nechytil. Počo si prišiel? Osopil sa na neho. Kúrňava, vidiac pred sebou chlapa dvakrát tak vysokého a hrubého ako on, zľakol sa. Spomenul si, ako sa kedysi dostal do hnojovky i zahapkal. Len tak? No, vynašiel sa hneď a doložil. Reku, či by ste mi nepožičali sánok. Chcem doviesť trošku dreva. Kramár sa nedovtípil, že je to hlúpa výhovorka aby mal kúrňavu čím skoršie z krku, vyviedol ho von a dal mu sánky. Vydýchol si, keď ho videl za rohom zmiznúť. Kúrňava sa robil, ako by šiel za humná. Keď však kramár vošiel do pitvora, sánky nechal tak a hýbaj k notárovi. Skoro bez dychu vpálil do kancelárie. Notára zastihol samého, čítajúceho práve došlú poštu. Je u kramára, oznamoval zadýchčaným hlasom. Kto? Pýtal sa okolický, nevediac sa chytro spametať. Hlavaj. Meno ho zelektrizovalo. Schopil sa, ale potom hneď sadol. Bež a povedz žandárom, kázal Kúrňavovi. Kúrňava odbehol. Notár okolický roztrasené ruky musel oprieť o stôl. Hlavaja, vyševšieho spoza pece, zmocnil sa nepokoj. Ukrytý za šatstvom, počul celý rozhovor. Tón, ktorým Kúrňava hovoril, prezradil mu, že ho videl. Cítil ten falošný pohľad, ako prehrebá medzi šatstvom, zachytil ho zvláštnym smyslom prenasledovaných a hoci s Kúrňavom sa nestretol ešte, vedel, že má dočinenia so špehom. Kramár však, keď vyprevadil Kúrňavu, Nevrátil sa hneď do izby. To hlava ja zmýlilo, lebo myslel, že je s ním von. No kramár, tiež zlou pretuchou jatý, šiel ešte na pújt urezať hlavajovi slaniny. Zabavil sa tam a keď sa vrátil do izby, riekol. Odyšiel. Ale hneď tu budú žandári, zasmial sa hlavaj. Kramár vyvalil na neho zarazené oči. Uvidíte. Povediac to, vyskočil do siene, ale neskoro už, lebo dnu práve vchodili žandári. Kúrňava stretol sa s nimi na ceste. Počúvali ste šiestu kapitolu druhej časti románu Mila Urbana Živý bič. Ak sa vám naša audiokniha páči, pomôžte nášmu kanálu napredovať a zdieľajte ju s priateľmi. A aby vám neunikli nasledujúce časti, prihláste sa na odber YouTube kanála Slovenské audioknihy a články. Ďakujeme.